Áno, presne tak. Idem si ochutnať dubajskú čokoládu na prvýkrát. To som zbadal v Tesku a pôjdem to skúšať, či ten pistáciový príchuť je veľmi dobrý pre môj jazyk. Poďme začať. Tento čokoláda je absolútne veľký na viral normálne. V celom internete naozaj poznám tento čokoládu. Tak idem skúšať na ten dubajskú čokoládu prvýkrát. Prosím, nezaujíma. Tento dubajská čokoláda je veľmi super. A skoro to chutí ako lieskový orech. Poviem ti tip. Ja nejem veľa orechov, pretože je to tvrdé, ale jedávam orechov, kým sú niečo s oplatkami, trdelníky, zmrzliny, či iba len zosolené orechy. Ale tá dubajská čokoláda je veľmi špeciálna, že ľudia to naozaj obdivujú, jak dubajská čokoláda je veľmi skvelá a výborne. To za to vidíš v celom internete. Ale dobre, že ten dubajská čokoláda je konečne v Tesku, pretože budem asi ochutnávať ten veľký dubajskú čokoládu na budúce. Veľký like.